Hej, čo ničíte tie hlavičky? A prečo by sme ich ničili? Na tých hlavičkách sa sedí a nemá či tam čo skákať. Zasraní civilisti, pustí ma na neho! Pustí ma na neho! Pustí ma na neho! Hej, čo ničíte tú pamiatku? Mám na teba zvať policajtov? Dobre, ja už radšej pôjdem, ale prosím vás, nevolajte na mňa tých policajtov! Dobre, vieš aj backflip? Jasné, že viem backflip, aha, sleduj. To viem aj ja. Au! Ha, ty čo to makruješ, keď to nevieš? Hej, chlapče. Neskáč to tu na takejto tvrdej zemi. Je to nebezpečné, mal by si to skákať na niečo mekom. Ujo, nebojte sa, ja to mám toľkokrát už skočené, toľko rokov natrénovaných, mám to viac natrénované, ako vy máte rokov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like a ešte ak ste neni prihlásení na odbery kanála, prosím vás kliknite na to. A tešte sa na behind the scenes. A čau. Don't be scared.